Pellegrini v Organizácii spojených národov medzinárodný poriadok potrebuje zásadnú reformu. Na pôde Organizácie spojených národov predseda Hlas SD Peter Pellegrini zdôraznil, že svetový poriadok si vyžaduje zásadnú reformu. Vo svojom prejave apeloval na medzinárodné spoločenstvo, aby prehodnotilo súčasné mechanizmy, ktoré podľa neho neodrážajú nové geopolitické reálie. Pellegrini poukázal na nefunkčnosť niektorých medzinárodných organizácií a potrebu spravodlivejšieho zastúpenia menších krajín. Vo svetle globálnych kríz vrátane vojny na Ukrajine, migrácie a klimatických zmien Pellegrini vyzval na zjednotenie a spoločné hľadanie riešení, ktoré by zabezpečili mier a stabilitu pre budúce generácie. Politická diskusná relácia Na telo sa vracia na obrazovky TV Markíza s novou moderátorkou Karolínou Lacovou. Obľúbená politická diskusná relácia Na telo sa opäť vracia na televízne obrazovky. Tento formát, ktorý patrí k najdôležitejším priestorom pre politické diskusie na Slovensku, prinesie novú moderátorku Karolínu Lacovú. Lacová nahradí dlhoročného moderátora Michala Kovačiča, ktorý reláciu viedol s profesionálnym prístupom a objektívnosťou. Nová tvár prichádza s cieľom pokračovať v tradícii kvalitných politických debát a poskytovať divákom priestor na relevantné a aktuálne témy. Jej nástup sľubuje svieži pohľad na politické dianie, no súčasne zachová integritu a vysoký štandard relácie. Ceny energií porastú, ale nie tak dramaticky, ako sa očakávalo. Slovenskí spotrebitelia sa síce musia pripraviť na rast cien energií, no podľa najnovších prognóz nebude tento nárast tak dramatický, ako sa pôvodne očakávalo. Regulátori a experti tvrdia, že aj napriek zložitej situácii na svetových trhoch sa podarilo stabilizovať ceny a zmierniť negatívne dopady na domácnosti. Zvýšenie cien energií je spôsobené predovšetkým vonkajšími faktormi, ako sú geopolitické konflikty a zmeny v dodávateľských reťazcoch. Vláda však plánuje prijať opatrenia na podporu sociálne slabších skupín a minimalizovať dopady na najzraniteľnejších občanov. Putin nariadil zmenu v ruskej jadrovej doktríne. Ruský prezident Vladimír Putin oznámil zásadnú zmenu v jadrovej doktríne Ruskej federácie. Nové pravidlá určujú, že akýkoľvek štát, ktorý podporuje vojenské útoky proti Rusku, aj keď nemá jadrové zbrane, bude považovaný za nepriateľa na rovnakej úrovni ako krajiny s jadrovými zbraňami. Putin týmto krokom reaguje na narastajúce medzinárodné napätie a obvinenia, že niektoré krajiny tajne podporujú agresívne akcie voči Rusku. Analytici upozorňujú, že táto nová doktrína môže ešte viac vyhrotiť globálne vzťahy a zvýšiť riziko eskalácie jadrovej hrozby. Ruská vláda však tvrdí, že ide o preventívne opatrenie, ktoré má chrániť ruskú suverenitu. Získaj najnovšie informácie a exkluzívny obsah priamo do svojej schránky. Buď vždy o krok vpred s čerstvými novinkami a pripoj sa ku komunite, ktorá si cení aktuálne a presné informácie. Klikni na odoberať a už nikdy nepremeškaj dôležité novinky.